Krásny deň vám želá veštereň u Verony. Odkaz od Vil z lesa a ďalšia rada pre vás. Každý jeden proces, ktorý absolvujete, to znamená meditácia, nejaká terapia, alebo nastavíte sa ináč, trvá 21 dní. Nečakajte zázraky, že sa robia hneď na počkanie, ale potrebuje to nejaký čas, aby sa všetko ukotvilo, uzemnilo. Takže aj tí, ktorí si urobia meditáciu alebo si niečo pre seba spravia, aby sa posunuli ďalej, treba vydržať 21 dní, kedy sa ten proces úplne ukotví a hlavne nech vás uzemní ako treba. Takže odkaz od Vil z lesa, vodnár, zázračné uzdravenie, ryby, máte vnímať krásy prírody, barán, máte sa stretnúť s rodinou, bík, no čo mi padajú, bík, máte brať všetko nad vecou, nemáte sa kvôli tomu trápiť, blíženci, počúvajte svoju intuíciu, rak, vaše očakávania sa začínajú plniť, lev, máte ísť za svojimi snami, panda, stretnite sa s rodičmi a s deťmi, váhy, zobudte sa, buďte už reálni. Škorpión, pracujte na ekológie. Strelec, ukludnite si mysel. Kozorožec, pozrite sa do svojho vnútra a urobte si poriadok. Nech sa vám darí, krásny víkend, s láskou v srdci Verona.